Tak dôvod, prečo je nefunkčné. Tak momentálne sme dostali správu po revíznej kontrole. Revízny technik skonštatoval, že to, čo tam bol ten prvok detského mobiliáru, takže nezodpovedá bezpečnostným podmienkam. Takže z toho dôvodu odporúčil, aby to bolo pre deti neprístupné alebo ešte lepšie odstránené, aby sa nestal nejaký úraz. No a vieme, že sa tam robili vonkajšie úpravy terénne, takže ani sa to neriešilo, lebo nie každá vec sa dá hneď zmeniť a hneď poriešiť, lenže už práve v tomto čase robíme rozpočet na budúci rok kalendárny a v rámci toho rozpočtu je tam už aj požiadavka na nejaké financie, ktoré by zabezpečili nákup nejakého detského mobiliáru alebo nejakého prvku, ktorý by teda bol tam umiestnený v tom vonkajšom priestore materskej školy. V priebehu budúceho roka, no myslím si, určite to nebude hneď zo začiatku, pretože je to bezpredmetné riešiť niečo také v priebehu mesiacov zimných a prvých jarných, ale myslím si, že tak v priebehu leta. Určite nejakú šuchalu, nejaké preliesky a nejaké ďalšie prvky, ktoré nám vyjdú ako z tých finančných prostriedkov, ktoré nám budú schválené. No a dôležité hlavne to, aby to bolo ako certifikované všetko, pretože nemôže to byť ten akože detský mobiliár bez certifikátu. A tie certifikáty vieme, že sú dosť finančne náročné, takže uvidíme, čo nám z toho vyjde. Ja by som možno začala zo širšie a nielen kvôli tomu ihrisku. Má to vlastne náväznosť na to. V roku 2017 všetci dobre vieme, že sa vlastne prebehla rekonštrukcia v rámci projektu celej tejto škôlky, čo sa týkalo zateplenia, výmena okien, strechy, ale projekt nezahŕňal opravy také, ktoré sa robili potom nad rámec a tie sa to financovalo vlastne z mestských peňazí. Celá rekonštrukcia škôlky na Jelimeckého stála cca 300 000 korún, teda euro, s tým, že nad rámec sa robili, keď už teda bola škôlka rozbitá, deti boli presťahované na škôlke teda Anna Sladkoviča v meste, tak sa urobili povrchy podlah, podtery, parkety, v triedach sa vlastne spálňach, jedáň, kancelárii, spojovacové chodby medzi pavilónmi, v skladoch opravila sa podlaha v kuchyni, vstupná chodba, položila sa nová dlažba a toto všetko stálo zhruba 20 000. No a tento rok sa urobili vonkajšie úpravy, chodníky, to bolo tiež zhruba za 19 000. Samozrejme, nedá sa všetko naraz urobiť, je len jeden balík peňazí, je aj druhá škola, ktorá sa teraz rekonštruuje, škola, iné zariadenia sú, ale samozrejme, pani učiteľky si dali návrh do rozpočtu, teraz sa tvorí rozpočet na rok 2019, s tým, že by je tam naplánované, že by sa teda nejaká tá zostáva kúpila. Ako sa hovorí, každý občan alebo každý človek má nejakú tú prioritu a preto si aj my musíme tie priority určiť, že prvorade bolo vlastne to interiérové vybavenie, opravy, údržba a teraz tento vonkajšok. Ale určite sa tam niečo teda kúpi, nejaká zostáva je vytipovaná, pretože tá, čo tam bola, nevyhovovala už vlastne normám. Čiže som pochopil, že vlastne v tom balíku na rekonštrukciu tej škôlky jednoducho nebolo počítané s nejakým vonkajším mobiliárom. Ani nie, s vonkajším už vôbec nie, ani s vonkajšími úpravami, dokonca ani s vnútornými, to čo som spomínala, s rekonštrukciou napríklad podlah, kuchyne, dlažby. Tam bolo fakt len zateplenie budovy, výmena sietí, potom okná, výplne a strecha. A takže vlastne ešte to všetko bolo vlastne z rozpočtu mesta naviac. Keď som hovorila, že 300 000 € stála rekonštrukcia celej škôlky, tak keď odpočítame, vlastne spolufinancovanie bolo 13 300 € z mesta, 20 000 bola vlastne rekonštrukcia vnútrajšku a 19 000 vonkajšku, takže to je zhruba 54 000 €. Išlo len na túto škôlku. Dobre, ale každopádne teraz v tomto novom rozpočte sa s tým bude rátať do budúceho roka. Áno, áno. Chceli by sme to zrealizovať, teda vlastne ak bude schválený rozpočet, tak v prvej polovici budúceho roka. Niečo už je vytipované, sú nejaké zostavy vytipované, tak už potom bude na učiteľkách, že ktoré si vyberú. Za tie schválené peniaze. Áno, samozrejme. Áno, do rozpočtu, ktoré sa schvália. Hej. Oni si dali nejaký návrh, no ale nedá sa všetko vlastne jednoducho naraz.
A tiež je toto len nejaká prvá fáza, či to je prvá aj posledná fáza vonkajšieho mobiliáru v tejto škôlke? Uvidíme. Uvidíme. Nehovorím dopredu nič, pretože jednoducho rekonštruujeme druhú škôlku. Tam vlastne budú tiež treba finančné prostriedky. Vieme, že sa idú pravovať platy vlastne zamestnancom, pedagógom, nepedagogickým takým zamestnancom. Takže je len jeden balík peňazí a to, že ešte sa vybavovalo vlastne pre predškolákov, napríklad nejaké pomoci kupovali sa, to je vlastne aj zo zákona teda sa musí, ale jednoducho je jeden balík peňazí a musíme fakt, že do každého rožku trošku, ako sa hovorí. Ale určite nechceme nehať prázdny dvor. Povedzme, okrem tohoto mobiliáru, ten vonkajšok je už teda hotový, alebo sa ráta o rok, o dva tam ešte s niečím v tej škôlke, myslím teraz na Jilenického? Čo sa týka vonkajšku, ešte keď som tam naposledy bola, tak by sa ešte mala vlastne upraviť zemina trošku, že vlastne keď sa bude kosiť, aby neboli nejaké tie nerovnosti, ale chodníky sú porobené spredu, z boku, zo zadu, dokonca sa neplánovalo s výmenou dlaždiť všetkých zadu, že vlastne sa použijú staré, ale keď sa vlastne to odkrylo a išlo sa ten terén vyrovnávať, tak jedny výškové neboli rovnaké, takže preto sa vlastne dokupovali nová zámková dlažba a už tam je všetko urobené vlastne ako na novo. Plánuje sa do budúcna oplotenie tej škôlky, aby sme si teda ochránili svoj majetok. To sa vlastne tiež bude financovať z mestských peňazí a z takých vyvolaných investícií, ktoré to sme schvaľovali aj zastupiteľstve, čo sa týkalo, že tam vzniká nový rodinný dom, takže sa budú spolu podieľať tiež na tom, lebo sa bude musieť rozšíriť komunikácia, ale vlastne určite sa bude škôlka vlastne ohradzovať. A škôlka, teda interiér a exteriér tým pádom by už mal byť. Ešte nám tam ostalo výmena vlastne sanity vecka, ale tie sme teraz nechceli búrať, keďže máme presťahované detičky už časť z Andreja Sládkoviča na Jilemnického kvôli rekonštrukcii v meste. Takže to nám ešte ostalo, ale sú v takom stave, že nám to ešte ide na nám jednoducho dovolila prevádzkovať. Tak je to porcelán, tak ten zase nemôže. Áno, ale vlastne to je ešte v pláne z minulosti, čo vlastne ostalo. Tým, že chvála Bohu, prešla nám teda rekonštrukcia škôlky v meste, tak sme radi, tak musíme to riešiť tak za pochodu. Súčasne, v podstate dve škôlky, no, alebo teda 1,5 škôlky. A máme tam vlastne 140 detí zhruba, tak aby nedošlo. Ako spolu. Či áno, spolu. Spolu. Obi dvoch škôlkach. Obi dvoch škôlkach. Lebo sa rozprávame o Jilemnického. Áno, ale vlastne teraz keďže jedna škôlka je rozbúraná, tam je 100 detí, tuto je 40, už máme Ečkov triedu presťahovanú vlastne na Jilemnického kvôli rekonštrukcii, takže robí sa rekonštrukcia, ako sa hovorí, že za pochodu. No, aj keď to s tým nesúvisí, ale povedzme na záver a narýchlo, ako ste alebo sú ďaleko so škôlkou teda na Sládkoviča a možno kedy bude teda. Tak ono podľa zmluvy 10 mesiacov, čo vlastne začali v septembri, októbri, takže vlastne do budúceho školského roka uvidíme, no vlastne robia to podkrovie a už nejaké vyplnenie okien sú tam, čo mám informáciu. Firma je šikovná, sú vybraní dobrí chlapci, takže hádam, vieme spokojní všetci. Stihnú termín. Tak. Dobre, takže ďakujem za informácie.